Tak, čaute ľudia, tu som ja a sme tu s jedným videom z CSK, v ktorom si ukážeme mentálne retardovaného hráča, takže ja vám pustím. Stav 15-13 pre teroristov, prehrávame a ideme na to. Takže teraz si veľmi dobre všimajte, jak to ja zahrám. Vybehnem za auzu, zabijem dvoch hráčov. Takže jeden, druhý. A idem defuzovať. Tuto stopnem a idem defuzovať. A môj hráč ide úplne niekde inde, tu ho môžete vidieť. A mňa zabijú kvôli tomu, že on ma nepokryl. Takže toto bol mentálne retardovaný spôsob, jak to on zahral, čož ma mal kryť a ne ujsť. Takže vďaka tomuto hráčovi sme prehrali. A dopadlo to tak, že sme prehrali 16-13.